Neviem ako vy, ale asi takto nejako si predstavujem dokonalý oddych tu v Demenová Resort. Veď započúvajte sa do toho zvuku prírody a užite si krásne výhľady. Užívať si takúto dokonalú dovolenku v jednom z našich ďalších apartmánov, ktoré by sme si teraz v krátkosti mohli aj pozrieť. Nádherné prírodné materiály, niečo malé si uvaríte v šikovnej kuchynke, ktorá disponuje všetkým, čo treba.